Ahojte, vítajte na farme pod Grapami. Tak sa nám začali kľúť naše veľkonočné kačatka, morky. Tak sa poďte s nami pozrieť na to, ako to vyzerá. Ešte som ich nevidel úplne všetky, to tak uvidím zajtra, ale niečo určite uvidíte. Ak sa vám bude naše video páčiť, nezabudnite nám dať like, komentovať a odoberať náš kanál. Ďakujeme! Ako to u nás vyzerá, už sa nám kľujú maličké. Kačička nechcela ísť ani von, pozrite sa, tu je mimo jedno mŕtve. Áno, morka to je, lebo to má farebné. Malá morka je mŕtva, tam bolo jedno vajíčko už také popučené včera, takže to už je asi ona. No uvidíme, ako to bude vyzerať ostatok. Nechce ísť von, tak uvidíme, čo sa bude diať. A ja už som tam počula pípkanie. Takže už tam niečo máme, však? Nám papíka, klasne nám to píka. Nezbadám tam nič. Nezbadám tam nič. Počujete? Už tam jedno. Dívaj, kačičku, malinka. Kačička, malinka. Už sa nám ľadú. Malinka, kačuky. Uvidíme morky, či ako dopadnú. Ako to s nimi dopadne, nevieme. Krásne liano, už to tam je, jedno vidíme krásne. No, krásne je tam jedno malunké. Kukuč. No, krásne si ty, maminka. Áno. Krása. To bude paráda. No jasne. Ja to chystám synko na večer. A tu si Tarinka odpočíva a chytá myšičky. Toto tam svobí. Toto tam svobí, moja krásna. Chytať myšičky? Chytila si ako, či nie? Ráno bola jedna na rohoške chytená, no. Je krásna. Máme obedík. Aj pitie dostali. Však treba piť veľa, aby bolo veľa mliečka. Tu malá leží, si oddychuje. Si ďalší. Tu je Líza. Tam ku ním. Ich popozerať, ako sa majú. Ma tu zase začnú po mne skakať, určite. No, včera, vlastne predvčerom sme odstavili od Anabel malé, ale iba dvoch. Takže sme odstavili tohoto fešaka, to fešandu, no tých škrečiak, blázen. A malú Elišku sme ešte pri nej nechali na noc. Nech dorastie, nech dobehne. Však? Však? Lízatko? Líza. Líza. No, ty toto zvládajú úplne v pohode. Ty neškrečia nič. Večer, ani ráno. Kakač. Kvesiak. Doma to tu drcka. Doma to tu drcko. Naša slečna, dívajte, ako sa sfarbuje. Pozrite si tú tvaričku, ako sa sfarbuje, ako maminka. Ako maminka sa sfarbuje krásne. Ukáž sa. No.
Nebo Micha, že čo to mám? Ja sa sfarbujem siak. Víťa sa sfarbuje krásne. A víte, ten je bielý stále. Len rožky majú tmavé. Neskač po mne, tu je špinavo. Tu je špinavo, tu je Aľuška. Aľuška po mne skač, ona je taká ľahúka. Nie, tu je Aľuška. Kde je Aľuška? Je to Aľuška, dobre som vravela. Už sa mi milia. Že by ich dorastala za tie 2 dní. Pána Peka. 3 na 1. Je toto možné? Čau. To je Víťo Mikin. A toto je Anabelin. Leo. To je Lenka. A tam sú 2 cikulky. Aľuška a Víťa. Ideme pozrieť ostatných. Ako sa pasú. Neviem, kde som si nechala rukavice. Mi vypadli. Neviem, kde sú. Idem pozrieť malú. Tinku. Tinka. Ahoj, Tinička. Tinka. Idú za mnou? Áno, idú za mnou na prechádzku. Tinka. Čo tu, papá? Ide hlavu? No, papá, tá je zdravá. No, nie. Zorka tu je. Ajoj. No aj teba pohľadkom. No jasné, ako by to bolo. Všetky naše jahňatka pohľadkame. Aj teba pohľadkame. Jasne. Aj ty neskáhať, opička malá. Aj túto fashion pohľadkame. Aj túto fashion pohľadkame. Jasné, že hej. Áno. Liza. Lizatko. No jak sa Zorka... Nie, to nie, to je Tinka, jak sa pasie. Zorka je tu, pri mamike sa drží pekne. Ideme behať? Ideme behať. Ideme behať. Ty už ale máš sílu, počúvaj ma. Ty už máš sílu. Ideme behať. Poďte behať. Pozor, na teba skočím. Beháme. Beháme tak krásne. Liza. Aj. Moja krásna. Ale no, šepi. Na sekundu som sa nechala pohľadkať. Na sekundičku až. Ale no, šepi. Čo sa deje? Nie drcanie. Žiadne drcanie, Liza. Liza, nie drcať. Necháš? Bez drcania. Neboj. No teda. Ja ju hľadkam. Na sekundu. Kým sa nesplaší. Opička jedna malá. Opička si ty krásna. No, jasné. Kukuk. Evička. Evičke som už spravila účes na chvostiku, lebo tu mala dole na spodku takú čupku. Čupka je tu ostala, tak som mi to dala dole, lebo poznie celá. Pozrite na to. Lakony poznú. Všetko ide samo dole. Toto má také až vysiny. Tuto už. Všetko ide dole. No čo, Liza? Ešte sa mi necháš pohľadkať? Liza? Nie. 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 Žiadne také. Ja ťa chcem iba pohľadkať. Liza! Dostaneš po ušách, keď ma budeš drcať. Liza. Ja sa s tebou nehrám. Žiadne drckanie nebude. No čo? Čo? Sama ide ku mne. No nie. Ešte, že si ma netrafila.
Strašne placha. No už tu majú predviazku mali. Už tu chodia kajeta jej. A títo dve sa držia pri maminke stále a papajú a šrotujú do seba. Budú pekní, veľkí. No, také malé šrotiky. Kuličky dostali kopec trávičky, jak sa to rímuje. Papkajú. Vidíte sa, je tam žihľava, už krásna rastie tiež. Paráda. No a ideme sa potom na tú našu Angeliku. Ideme sa sem pozrieť. No, moja krasavica. Ahoj, mamuka kasná. No čo? Jak to vypadá? Ja chcem vybrať tú malú morku. Nechcem, aby si ma teplá. Nechcem sa ťa chytiť, teba nie. Zoberme tú malú morku. Ono je tu malá morka. Malá morečka. Pozrieme sa na to. Malá morka. Krásna. Ale už mŕtva. Ja som zvedavá ako ostatné. Určite sú aj vysedené. Krásne vykľuté. On ich neukáže teraz, že? Budem musieť našrotovať do brodky. Však našrotujeme do brodku. Áno, a vitaminky do toho. A dáme papkať a piť. Teraz od nich neujde, lebo ich musí zohrievať. Keď sa vysušia, zohrejú všetky. No teraz sa ideme pozrieť do poniovníka. Pondelok sme sadení do sveta. A už včera nám to niečo začalo vychádzať. No, okrem tej trávy, čo tu netreba. Takže tu máme rukolu. Tu nám už krásne rastie rukola. Je to takto. To bolo vidno, presne. Toto neviem, či je tá pekingská kapusta, či nie. Nechám to vyrásť, uvidíme. Nie som si istá, ale nie. Asi to nebude, lebo tak zavčasu určite nebudú rásť. Toto nie je nič. Ani toto nevyzerá nič, že by vychádzalo. Ani toto nevychádza nič. Ani tu nevidno nič. Toto by mohli začať redkvičky vychádzať, ale ešte nič nevidím. A toto. Čo si káve to? Nie, redkvička. Toto. Nie je to redkvička určite. Á, tu máme redkvičku prvú. Aha, takže už vychádza. Aj tu je ďalšia. Aha, tak to je tá väčšia. Tá malá ešte nevychádza. Neviem, tá malá by mala skôr vychádzať ako tie druhé. Tie väčšie. No, tuto šalacík bude. No, uvidíme. Kedy, ale už asi je toto šalatík. Nie som si istá, či toto je šalatík. Ale neviem. Neviem, uvidíme. Keď to bude trošku väčšie, tak tedy to budem poznať. Také maličké to nepozná. Takže už nám toto začína pomaličky rásť. A idem natrhať majičky pre zajačiky. Vlastne toto všetko nám začalo aj lípa krásne včera zelenať. Aj toto už nám opeľujú čmeliačiky. Naše kvietočky na rybezliach na juste. A už aj čriedko začalo. Kvietočky začali ísť. Pozrieme sa na to, ako nám toto krásne opeľuje. Nádhera. Aj tam krásna červená
ktoré pekne kvitne. Dokonca aj tu kvitne moja rukavica. Dokonca aj synov je tu jedna. Jeden narcis vykvitol. Aj tá jeho kvietočky sú tu zasadené. Pekné. No a ja ďalej zbieram majičky pre zajačiky. Chutí travička, majičky? Hej. To je dobrota. Čo zvedavček? Jaký sú zlaté. Nedávno takéto sfarbenia nemali. Biele a skoro čierne. No dneska som upratovala a robila sír, takže dneska sa robil ovčí sír, mám ho tu nakrájený, mi padá. Kozí sír s meleným cesnakom, aj čerstvý kozí sír. Tu máme aj kamembertiky nachystané.